Ahojte, dnes by som vám ukázal, ako si spravíte jednoduchý podpis v programe Microsoft Outlook, teda v e-mailovom klientovi. Poďme na to. Takže spustíme si Outlook a dáme si nový mail. A v tejto sekcii máme podpisy. Vy to tu budete mať prázdne. Čiže asi nejako takto vám to bude vyzerať. Kliknete na podpisy a tu si vytvoríte nový. Toto bude ale len jeho názov, čiže nový a dáte podpis cez rok napríklad. Hej. Môžete si vytvoriť podpis na Vianoce, podpis na Veľkú noc a tak ďalej. Alebo iný podpis pre nové správy, iný podpis pre odpovede. To vám ukážem o chvíľu. Takže dáme si podpis cez rok a teraz čo chceme? Chceme, aby bol zarovnaný doľava. Chceme, aby z vrchu bola takáto čiara, ktorá nám bude oddeľovať zvyšok správy, ktorá bude tu hore od tohto spodku. Hej. Vidíme, že keď enterujeme, tak nám to spraví na celú šírku. A teraz si dáme náš podpis. Hej. Môžeme si ho dať takto trošku nižšie. Môžeme si tu dať väčší text, takto si vyberieme. Pod to si dáme zase menším textom adresu. Ja si samozrejme vymýšľam. A teraz musíme vybrať, kam sa nám tento podpis bude vkladať. Nastavíme si, že je to do nových správ, si vyberieme podpis cez rok a do odpovedí alebo preposielania tiež podpis cez rok. Dáme OK. A prvýkrát do prvej správy si ho vložíme sami. Kliknutím na podpis cez rok sa nám vloží. Toto je naša správa. Hej. Ale do každej ďalšej novej správy by sa nám už mal vkladať sám. Takže takto. Takýmto spôsobom si vytvoríme podpis. Keď si chceme vytvoriť ďalšie podpisy, tak zase dáme nový. Hej, dáme si podpis Vianoce. A keď prídu sviatky, tak si ho tu zmeníme na Vianoce. A vianočný môže vyzerať zase inak. Napríklad a tu si môžeme dať náš podpis. Hej. Tak to dáme si OK, čím si ho uložíme. A teraz, keď chceme si vybrať ten, dáme nový. Ale máme prednastavený na výber tento prvý. Keď klikneme na Vianoce, vybere sa nám ten. Keď klikneme na cez rok, vybere sa nám ten. A keď chceme, aby sa nám na Vianoce vyberal ten vianočný sám, tých, ja neviem, tie 2 mesiace, alebo v tom decembri, tak 1. decembra si tu zmeníme predvoľby. Tu. A dáme Vianoce. Aj odpoveď Vianoce. OK. A keď si teraz otvorím správu novú, tak mám Vianoce. Hej. Takže takýmto spôsobom tento podpis si ešte môžeme upraviť, opraviť. Lebo vidím, že tam je naviac nejaký znak. Tu nám niečo chýba. Skúsime teraz. Zavrieme a dáme nový.
Áno, už to je od kraja. A tiež Veselé Vianoce a šťastný nový rok si vieme dať viac doľava, alebo si vieme doplniť tieto čiarky do podpisu. Takže podpisy, Vianoce. Hej, a keď ich tam chcem doplniť, tak si ich takto môžem skopírovať. Tak. Tak. A tu si dáme preč pár. A malo by to vyzerať trošku inak, lepšie. Takže takto. Hej, napríklad. Takže takto si jednoducho vymieňame a vyrábame podpisy v programe Microsoft Outlook 2019.